Ahojte kamaráti, blíži sa nám CrossFit Open a ja som vám ešte dlžný nejaké informácie ohľadom toho, ako to bude u nás fungovať v telocvični najbližšie týždne. Takže od tohto štvrtku sa to celé začína. Tento štvrtok večer o 9:00 to celé vypuchne, bude tam prvé oznámenie prvého crossfitového workoutu. O 9:00 oznámia, približne 9:30, 9:40 sa to odpáli a môžeme si to live pozrieť, ako si to niekto rozdá proti niekomu. Aj profici, aj amatéri, tak to býva zvykom. Verím, že aj tento rok to spravia tak skvele, aby to malo pre nás, hobby atletov, nejakú výpovednú hodnotu. Minulý rok sme ten CrossFit Open chodili v piatky, ale tento rok sme sa rozhodli, že to urobíme trochu inak. Budeme to chodiť v pondelky. Niekedy totiž to treba pripraviť telocvičňu, tie hárky, kde si zapisujeme výsledky a podobne. A niekedy je dosť náročné to naozaj stihnúť všetko v piatok večer, vo štvrtok večer, alebo v piatok ráno. Takže sme sa rozhodli, že radšej si celý ten CrossFit Open workout napozeráme počas víkendu a počas piatku. Zistíme, čo a kto a kde robil aké chyby. Skúsime sa im vyhnúť následne a v pondelok teda už do toho pôjdeme plne erudovaní, edukovaní, s pripravenou telocvičňou, s pripravenou taktikou a podobne. Ja verím, že sa nám to bude páčiť. Nemohli sme zvoliť žiadny víkendový deň, lebo tie víkendové dni bohužiaľ veľkému počtu z nás nevychádzajú. V pondelok je najväčšia návštevnosť, najviac ľudí, najviac teda z vás chodí do telocvične, takže sme sa rozhodli pre tento dátum. Keď sa tohtoročný CrossFit Open ukončí, tak potom môžeme nejakým spôsobom hodnotiť, že či to bola dobrá voľba alebo nie. Ale ja verím, že to bude fajn. Takže každý štvrtok, najbližšie 3 týždne sa zverejní workout, následne je do pondelka večera, myslím, že do 21. Nie som si ale presne istý, deadline na to, aby sa to nahodilo do systému. Vy, čo ste prihlásení, tak iba si tam zadáte svoje výsledky a už sa o nič nemusíte starať. Niektoré roky to býva spravené tak, že CrossFit Affiliate Manager, teda šéf boxu, papierový šéf boxu, to musí poschvaľovať. Minulý rok to bolo tak, že ani sa to nemuselo schvaľovať, iba ste tam označili nejakého rozhodcu z nášho rozhodcovského tímu a automaticky sa to nahodilo do tabuľky. V našom rozhodcovskom tíme aktuálne som ja, teda môžete si voliť spomedzi mňa, Matúš Ďudík, ďalej tam je ďalší tréner Lukáš Lupták, je tam ďalšia trénerka Alexandra Balintová a sú tam ešte naši dvaja hardcore workoutisti, crossfiterí Lukáš Pastyrnák a Janka Mahutová. Takže vyberte si jedno z týchto 5 mien, aj v prípade, že by ste to išli nie v ich spoločnosti. Je to v podstate iba taká v odzokách, nazvem, že byrokratická záležitosť. Takže asi tak. Ak by niekomu nevyhoval ten pondelkový termín tréningu, workoutu, tak samozrejme môžete to ísť piatok, sobotu, nedeľu. Samozrejme bolo by úplne ideálne, ak by ste si dohodli nejakého parťáka, ktorý by vám pomohol ten workout odjudžovať, nazvem to tak. Nech vám pomôže so štandardami, nech vám poradí, nech vám poráta opakovania. Ak by ste to chceli natočiť, tak vám to môže pomôcť natočiť. Prosím, buďte ohľaduplní voči tomu faktu, že piatok, sobota, nedeľa sa idú aj klasické lekcie. To znamená, že v týchto dňoch, ak pôjdete ten CrossFit Open, tak skúste si nájsť počas Open Gymu taký čas, keď nebudete tie lekcie môcť disturbovať. Samozrejme záleží od toho, aké vybavenie budeme potrebovať na ten workout a či to budete musieť robiť v prednej alebo v zadnej miestnosti a podobne. Takže treba všetky tieto aspekty zvážiť. A ak by ste potrebovali niekto skonzultovať, poradiť sa, tak kľudne môžete napísať nie, alebo ktorémukoľvek trénerovi. Ja si myslím, že všetci budú ochotní vám poradiť. Prosím vás, skúsme ísť tie workouty vždycky jedenkrát. Je to deštruktívne ten workout opakovať. Častokrát človek je schopný si zlepšiť výsledok, ale kvôli tým pár drobným bodom navyše to naozaj za to nestojí, aby ste proste obetovali tomu nejaké riziko zranenia sa alebo ďalší tréningový progres. Ten ďalší čas môžete venovať ďalšiemu tréningu, čo je úplne ideálne a určite vhodnejšie. Tie tréningy v pondelky budú vyzerať tak, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa rozdelíme na nejaké polovice, rozcvičíme sa a najprv si ten workout odbúcha jedna polovica, s tým, že tá druhá polovica bude robiť rozhodcov a následne sa tie skupinky vymenia.
pôjdu ten workout všetci, aj rozhodovať, teda judgeovať ho budú všetci, bez ohľadu na to, či do CrossFit Open sú alebo nie sú prihlásení. Proste to je špecifikom nášho gymu, respektíve výsadou nášho gymu, že tieto 3 týždne v roku a tieto 3 dni v roku sú obetované tejto udalosti. Naozaj pre nás je to sviatok, tešíme sa, budeme sa porovnávať, budeme zdieľať medzi sebou svoje skúsenosti, výsledky a tak ďalej a tak ďalej. Prišli nám CrossFit Open trička, ktoré sme si navrhli. Tí, ktorí ste si ich ešte nezobrali, tak sú k dispozícii na recepcii. Môžete si ich prevziať a môžete si z nich užiť svoj prvý workout už za pár dní. Myslím, že od teraz za 5 dní to v pondelok vypukne. Neviem teraz z hlavy, či som na niečo ešte zabudol alebo nezabudol. Samozrejme, ak by bolo nevyhnutné pustiť do éteru pre vás interne nejaké info, tak vám nahrám nejaké ďalšie videjko, napríklad ku tým workoutom, ale ja si myslím, že toto je tak na začiatok asi všetko. Ak by sa niekto do toho CrossFit Open chcel ešte prihlásiť, tak nás to veľmi, veľmi poteší. Zatiaľ je nás tam približne 60, tak pomôžte nám zloviť náš rekord, alebo ustanoviť nový rekord naozaj vysoko. Dámy a páni, tešíme sa, začína CrossFitový sviatok na celom svete. Čaute.